Takže Viktor, Vikinko. A čo bolo? Skrátka mu stál, chápeš? A ty si ho niekedy držala? No jasné. Jaký robo? Až matikár, ne? Asi sú všetky do vás trochu zamilované, nie? Napíš mu, že vyfajčíme. Pridal som si teraz nových študentov. Pamätáš si to? Čo ti je? Čo? Toto sú vážne obvinenia. Prestaň. Sa zabíme. Je to dosť husté, také zamotané. Počúvaj, čo sa stalo?